Vítame vás pri pokračovaní našej série videí o kybernetickej bezpečnosti. Tentokrát si vysvetlíme, čo je to malware, aké môže mať podoby a ako sa proti nemu efektívne brániť. Nezabudnite nás sledovať, aby vám naše ďalšie nové videá neunikli. Malware je skratka pre malicious software, v preklade škodlivý software. Ide totiž o akýkoľvek škodlivý software, ktorý bol navrhnutý s cieľom spôsobiť poškodenie alebo neoprávnený prístup k dátam a zariadeniam. Medzi prvé známe prípady malwareu patria vírusy Elk Cloner z roku 1982 a Pakistani Brain z roku 1986. Práve v týchto rokoch sa totiž počítače stávali veľmi populárnymi nielen pre domácnosti, ale aj pre celé firmy. Druhý malwareu. Pojem malware zastrešuje rôzne formy škodlivého softvéru, ktoré sa líšia spôsobom napadnutia, funkciou alebo cieľom. Medzi aktuálne najrozšírenejšie formy malwareu patria vírusy, červy, trojské kone, ransomware, boty, rootkity a ďalšie. Príkladom novodobej formy malwareu je cryptomining či cryptojacking, špecifický malware ťažiaci kryptomeny. Ako sa malware šíri? Spôsobov, ako sa do vášho zariadenia môže malware dostať, je veľa a nové stále pribúdajú. Kyberútočníci však veľmi často používajú základné techniky ako škodlivé odkazy a webové stránky, e-mailové prílohy obsahujúce škodlivý kód, škodlivé súbory a aplikácie. Ako sa pred malwareom chrániť? Na to, aby ste rozpoznali bežné pokusy o kybernetický útok, často potrebujete len byť ostražitý a dodržiavať základné princípy bezpečnostného správania sa na internete. Napríklad pri e-maile od banky, v ktorom sa píše, aby ste si čím skôr stiahli prílohu alebo klikli na odkaz, si najskôr skontrolujte celú e-mailovú adresu odosielateľa alebo si telefonicky overte, či daný e-mail skutočne odoslala vaša banka. Medzi ďalšie účinné spôsoby obrany proti malwareu patrí používanie antivírusového softvéru a firewallu, pravidelná aktualizácia softvéru a aplikácií, šifrovanie a zálohovanie údajov. Je nepravdepodobné, že by v budúcnosti malware úplne vymizol. Aby sme sa proti nemu ako jednotlivci dokázali chrániť, potrebujeme mať čo najviac informácií a využiť účinné technológie. Firmy a organizácie môžu zasa využiť služby expertov na kybernetickú bezpečnosť, ktorí majú tie najaktuálnejšie vedomosti a zručnosti. Ak sa vám naše video páčilo, určite nás nezabudnite sledovať. Ďalšie informácie môžete nájsť aj na stránke osobnyúdaj.sk.